Značka Nothing priniesla podľa jej dobe trošku zrušenie nátrh trh so smartfónmi, keď v roku 2022 predstavila svoj prvý Nothing Phone. Ten sa k nám do redakcie síce nedostal, avšak možnosť otestovať Nothing Phone 2 som si už nenechal uísť a v tomto videu zosumarizujem moje skúsenosti. Nothing Phone je telefón značky Nothing, ktorú založil Kyle Ak vám toto meno nič nehovorí, vedzte, že je to človek, ktorý v minulosti založil OnePlus, avšak v roku 2020 ho opustil a začal novú etapu už pod značkou Nothing, ktorá sa snaží osviežiť trh so smartfónmi atypickým dizajnom a inováciami, ako sú napríklad LED svetla na chrbte. Výsledkom je potom telefón, ktorý za mne aktuálne patrí medzi najoriginálnejšie zariadenia na trhu Avšak jeho čaro nespočíva iba vo svetelkujúcej zadnej strane, hoci toto je vec áno, ktorou sa dá vizuálne zaujať najviac. A aj preto rozdelím moju videorecenziu do, do troch častí. Budem hovoriť o hardveri v telefóne, o nadstavbe Nothing OS a zosumarizujem aj LED svetla a ich prínos. Nothing Phone 2 mi pripomína iPhone 14 Plus. Prednú a zadnú stranu má zo skla, bočný rámik je hliníkový. Podobnosť s iPhoneom je daná najmä rovnými hranami a plochým displejom a hlavným rozdielom je chrba telefónu, ktorý je v prípade Nothing Phone 2 mierne zaoblený, čo zlepšuje ergonómiu a vizuálne zvyšuje atraktívnosť telefónu. Odolnosť voči vode prachu je základná iba na úrovni IP54 a vzhľadom k cene telefónu by som privítal aj vyššiu odolnosť. Zadná strana tá zaujíma určite tzv. glyph čo sú svetelné pásiky, v ktorých sa skrýva celkovo 33 LED zón. Tie sa využívajú na rôzne účely a detálnejšie sa im budeme venovať neskôr v tomto videu. Vo výbave zadnej strany sú aj dva zadné 50 megapixelové fotoaparáty. Predná strana, displej, uhlopriečka 6,7 palca, rozlíšenie Full HD a obnovácia frekvencia až 120 Hz. Ide o LTPO OLED panel, čiže sa dokáže prepnúť aj na frekvenciu iba 1 Hz pri zobrazovaní statického obsahu. Avšak počas môjho testovania s verziou Nothing OS 2.0.2 .2, toto prepínanie fungovalo trochu svojsky. Na 1 Hz sa displej prepínal iba pri maximálnom nastavení jasu, ktorý je na úrovni 1000 nitov, pre celo obrazovku je zobrazenie, respektíve 1600 nitov pre bodové zobrazenie v prípade HDR obsahu. Pri nastavení jasu nad 50% sa frekvencia znižila na 10 Hz a keď boli s pod 50%, tak sa frekvencia neznižovala vôbec. Neviem, či je to bug softvery alebo to tak má byť, avšak v prípade ostatných telefónov som sa s takýmto správaním LTPO displeja nestretol. V princípe ako nejde o nič kritické, avšak ak sa bude displej prepínať iba na 1 Hz bez ohľadu na nastavenie jasu, môže sa tým ešte mierne zlepšiť výdrž batérie, ktorá ináč je už aj tak vynikajúca. K displeju ako takému pripomienky nemám. Čitateľnosť na slnku aj počas letných slnečných dní bola bez väčších problémov. Reprodukcia zvuku, stereoreprodukcia, pričom maximálna hlasitosť je dobrá, avšak pri vyšších hlasitostiach je zvuk mierne plechový. Úvodná verzia nadstavby Nothing OS 2.0.1 mala problém s tým, že zvuk niekedy hral až príliš ticho, čo sa dalo vyriešiť reštartovaním telefónu, avšak mám pocit, že verzia 2.0.2 tento problém už odstránila. A chcem upozorniť, že verzia 2.0.2 znižila aj haptickú spätnú väzbu, teda vibrácie telefónu, keď píšete na klavesnici, pretože pôvodne boli tieto vibrácie silné, avšak vo verzii 2.0.2 sú už citeľne slabšie. Upozorňujem na to najmä v kontekste, že keď si budete pozerať iné recenzie, tak najmä v prípade tých starších recenzií sa môžete stretnúť s pripomienkou k vibráciám. Áno, kedy si boli silné, teraz sú už slabšie. Nothing Phone 2 poháňa procesor Snapdragon 8 Plus Gen 1, čo je podľa mňa najlepší procesor za rok 2022. Má vysoký výkon, ktorý aj dnes bohato postačuje na akékoľvek činnosti a v kombinácii s výbornou optimalizáciou operačného systému Android 13 a nadstavby Nothing OS ponúka rýchle reakcie. V tomto smere budete mať pocit, že používate vlajkovú loď, to vám garantujem. V rámci bežného používania, fotenia či zaznamu videa som si nevšimol, že by sa telefón výrazne zahrieval, alebo že by mal nejaké problémy s prehrievaním. Operačná pamäť, tá v závislosti od konfigurácie je 8 alebo 12 GB úložisko má 128 až 512 GB. Z praktického hľadiska však odporúčam kúpiť telefón s konfiguráciou 12 GB a 256 GB úložiska, ktoré sa na Slovensku predáva za 719 eur. Ako... Cena o 50 až 100 eur nižšia by bola sympatickejšia, však je zrejme, že Nothing sa nesnaží uspieť tým, že by ponúkal telefón s najlepším pomerom cena výkon na trhu a v tomto smere môže byť lakavejšou voľbou napríklad OnePlus Nord 3 alebo minuloročná Motorola Edge 30 Ultra, ktorá má rovnaký procesor ako Nothing Phone, ale na druhej strane ja by som si asi priplátil za Nothing Phone, nakoľko je mi tento telefón sympatický a absolútne mi vyhovuje jeho nadstavba, ale k tomu sa ešte dostanem. Fond 2 má vo výbave 4700 mAh batériu s podporou 45W káblového a 15W bezdrotového nabíjania. Nabíjačka nie je súčasťou balenia, ani ochranný obal. V podstate súčasťou balenia je iba spinka na SIM kartu a takisto aj USB-C kábel, ktorý je štýlový. Sluchadlá, ktoré vidíte v tomto videu, tiež nie sú súčasťou balenia, ale keďže ich mám v redakcii, tak som ich vyťahol, aby som ukázal celé to, ako keby nie prepojenie, ale ten dizajnový jazyk na fingu. Telefón podporuje nabíjacie štandardy Power Delivery 3.0 a Quick Charge 4, takže stačí použiť ľubovolnú nabíjačku s dostatočným výkonom a podporou týchto štandardov. A v mojom prípade používal som Anker nabíjačku, nabíjte telefónu zo 16% na 100% trvalo necelú hodinu. Vydržťa sa pohybovala na úrovni 7 hodín aktívneho používania, a to aj s rezervou, čiže teoreticky sa dá dosiahnuť aj nejakých 9 hodín aktívneho displeja. A v tomto smere naozaj telefon chválim, pretože fungoval spolahlivo a počas dní, kedy som Nothing Phone 2 využíval menej, som sa vedel dostať na výdrž na úrovni 48 hodín s 5 hodinami aktívneho používania, pričom počas celej doby boli k telefónu pripojené Garmin hodinky cez Bluetooth, čiže za mňa ako fakt paráda. Výborná výdrž batérie je daná ukážkovou optimalizáciou nástavby Nothing OS 2 a tá je jedným z hlavných lákadiel Nothing Phoneu. V jadre ide o čistý Android, avšak spracovanie widgetov, ikoniek a ďalších drobností pôsobí naozaj štýlovo. Je pravda, že v rámci Androidu si môžete aj na iných telefónoch prispôsobiť rozhranie alebo ikony. Avšak mnohé detaily, ktoré ponúka Nothing OS 2, takýmto spôsobom jednoducho neodkopírujete a nezískate. V prípade Nothing Phoneu to máte ako súčasť balenia. A páči sa mi aj spracovanie dizajnu widgetov, ale aj fakt, že ako widget si môžete na domovskú aj uzamknutú obrazovku pridať napríklad skrátku s rýchlým zapnutím alebo vypnutím nejakého nastavenia či funkcie. Čiže toto je naozaj super, len naozaj toto sú také drobnosti a detaily, ktoré nie všetci používateľia telefónov riešia, keď si vyberajú svoj nový telefón. Väčšinou to riešia technicky datnejší používatelia alebo ľudia, ktorých už nudí jednotvárnosť dnešných smartfónov a chcú si trochu oživiť používanie telefónu a povedal by som, že do tejto kategórie patrím aj ja a v tomto smere mi Nothing Phone absolútne sadol do môjho vkusu. Bez hľadu na vkus, Nothing Phone OS je výborne odladený systém a to nielen z hľadiska vydrže batérie, ale aj plynulosti systému, animácií a ďalších rôznych detailov. Za mňa ide o jeden z najlepšie odladených telefónov, aké som kedy používal a zážitok z používania Androidu je v prípade Nothing Phone 2 na úrovni vlajkových lodí. Pre úplnosť, Nothing slubuje 3 aktualizácie systému Android a 4 roky bezpečnostných záplat. Nothing Phone sa od ostatných telefónov odlišuje už spomenutým glyph rozhraním. Ide o svetelné pásiky, ktoré sa nachádzajú na zadnej strane, môžete ich vidieť aj vo videu. A tvorí ich 33 zón, ktoré sa rozsvietia, keď vám niekto volá, keď aplikácie v telefóne pošlú notifikácie a tiež v špecifických prípadoch, ako je napríklad pripojenie nabíjaceho kábla a začatie nabíjania. A Nothing využíva glyph rozhranie aj na vizuálne zobrazenie aktuálnej hlasitosti, keď ju meníte, alebo na odpočítávanie časovača. A glyph svetla tak tie viete rozsvietiť aj ako alternatívny režim funkcie baterka, čo teraz je aktívne aj tuto u mňa na stole. Nothing Phone 2 je vďaka tomu doslova navrhnutý, aby ste ho používali s displejom na stole. V takom prípade si môžete nastaviť, aby sa telefon automaticky prepol do tichého režimu, keď ho otočíte a upozorňoval vás iba LED diodami. Je jasné, že nie každému bude tento koncept vyhovovať, avšak ja som si naň pomerne rýchlo zvykol, ale na druhej strane, aby ste využili plný potenciál tohto konceptu, podľa mňa treba byť aj trošku kreatívny a vedieť sa pohrať s nastaveniami notifikácií pre jednotlivé aplikácie, aby ste si napríklad vedeli nastaviť, že dôležité aplikácie, aby mali iné LED diody, respektíve to svetelkovanie, a aby ste iba na základe LED diod vedeli rozlíšiť, že či vám píše nejaká dôležitá aplikácia, alebo či je to len nejaká všeobecná notifikácia. Len fakt je, že Nothing Phone osobne používam viac ako 2 týždne a ešte stále mi sem tam napadne nejaký spôsob, ako zlepšiť tento systém a ako naozaj využiť jeho plný potenciál. V tejto súvislosti poviem, že si môžete vytvoriť aj vlastné notifikácie, tie si viete vytvárať, prispôsobiť si tomu nielen zvuky, ale aj LED diody a potom to viete napárovať rôznym aplikáciám a ako fakt dá sa s tým hrať, len treba mať trošku také kreatívne myslenie a chuť sa s tým hrať. Nothing tiež umožňuje nastaviť tzv. esenciálne notifikácie a to funguje tak, že keď vám takáto notifikácia príde, tak vám ostane svietiť LED dioda v právom hornom rohu, až dokedy danú notifikáciu neskontrolujete v telefóne. Je to užitočné a posledná vec, tým, že budete používať telefón s displejom nadol, tak sa môže teoreticky rýchlejšie poškrábať ochrana fólia. Záleží na tom, ako si na to budete dávať pozor a osobne by som to riešil ochranným obalom, ktorý vyčneva nad úroveň displeja. A aby som to ešte teda nejako zosumarizoval, tieto svetlá, let svetlá v Nothing Phone sú fajn, budem ich používať aj naďalej, avšak zatiaľ som sa nedostal ešte do takého stavu, že by som nedokázal bez nich žiť a že teda iný telefón neviem používať. Na záver ešte rýchla sumarizácia zadných fotoaparátov. Hlavný fotoaparát má rozlíšenie 50 megapixelov a ide o senzor Sony IMX890 s optickou aj elektronickou stabilizáciou. Doplňa ho 50 megapixelový ultraširokový fotoaparát, je to senzor Samsung jn 1 a je to totožný senzor ako v prípade prvej generácie tohto telefónu. Avšak v prípade Nothing Phone 2 podporuje pokročilé HDR. Tento senzor tiež ponúka aj makrorežim, na čo chcem upozorniť s kvalitou fotiek som bol spokojný, a to najmä v prípade hlavného senzora, a to aj napriek tomu, že Nothing Phone 2 nie je fotomobil roka. Avšak fotiaky sú dostatočne kvalitné na to, aby som tento telefón dokázal a chcel používať ako svoj primárny smartfón. K dispozícii je aj nočný režim, ktorý však od verzie 2.02 výrazne zosvetľuje výslednú fotku, minimálne v prípade hlavného senzora je to tak. A niekomu sa to môže páčiť, avšak ja osobne preferujem vernejšie podanie fotky a preto som až na vynenky fotil s vypnutým nočným režimom. Niektoré fotky, ktoré som odfotil pomocou Nothing Phone 2 vidíte vo videu, pričom odkaz na kompletnú galériu fotiek v plnom rohlíšení nájdete už tradične v popise videa. Dodám ešte, že v prípade ultraširokohľov senzora sa v prípade niektorých momentov alebo v prípade niektorých scén prejavuje jeho vek a v horšom svetle sa strácajú detaily. V prípade tohto senzora môže nočný režim pomôcť, bez toho, aby fotka pôsobila až príliš umelo. Zaznám videa pomocou hlavného fotoaparátu 4K pri 60 a jeho kvalita je za mňa dobrá. 32 megapixelový selfie fotoaparát, tak ten ponúka zaznám videa vo Full HD pri 60 fps. A toto je zaznám pomocou zadného fotoaparátu hlavného, rozlíšenie 4K plus 60 fps. A takisto zabudované mikrofóny, akorát ide električka, takže môžete počuť, že ako moc to zachytávate to ruchy. A jeden taký detail, ktorý som si všimol, a respektíve, o ktorom som nehovoril, tak na zadnej strane sa nachádza aj červený LED indikátor a ten bliká, pokiaľ sa natáča video pomocou telefónu, takže človek, ktorého takto točíte, tak minimálne vie o tom, že to funguje. OK, tak ten červený LED indikátor bliká, aj keď sa robí selfie video, a to je maximálne vo Full HD pri 60 fps a takisto zabudované mikrofóny, nejaký prechod stienia, aby to bolo vidno. Predtým som povedal, že, teda, že to funguje. Mal som samozrejme na mysli, že je aktívne nahrávanie, aby sme sa správne rozumeli. Takže toto je Nothing Phone 2, telefón, ktorý mňa osobne bavil určite najviac za posledné mesiace, čo testujem telefóny a ktorý by som bol ochotný používať ako svoj primárny telefón aj naďalej. Bačo viac, ktorého kúpu by som aj reálne zvažoval, ak by som si dnes vybral nový telefón. Okrem toho, že ide o výborne odladený smartfón, ktorý nemá výraznejší nedostatok, ok, sú tam nejaké detaily, na ktoré som upozoroval napríklad tá reprodukcia zvuku, ale vyhovuje mi najmä jeho dizajn a celkové podanie systému Nothing OS. A toto je vec, ktorá by v rámci môjho rozhodovania určite zavážila, keby som si vybral nový telefon. Ako už bolo spomenuté, tak Nothing Phone 2 nespraví dieru na trhu z hľadiska pomeru cena a výkon, avšak v určitých veciach prináša pridanú hodnotu a potom je iba na vás, či ste ochotní si za ňu mierne priplatiť alebo nie. Toľko za mňa, som zvedavý, ako na vás pôsobí Nothing Phone 2 a rád si prečítam, ak sa podelíte o váš názor v komentároch pod videom. A potom vidíme sa opäť zase niekedy na budúce zatiaľ. Ahojte.